porozprávam rozprávku o 12 mesiačikoch. V jednom skromnom domčeku na okraji dediny žila matka s 2 dcérami. Domček bol maličký, len s jednou izbičkou, nízkymi dverami a komínom, z ktorého sa dymilo vždy, keď Maruška zakúrila do pece. Nebolo tam veľa nábytku, no všetko, čo sa v dome nachádzalo, bolo vždy čisté a upratané. O to sa starala Maruška, nevlastná dcéra, ktorá mala ruky ako zázračné vtáčiky. Holena, vlastná dcéra macochy, sa k práci nemala. Celé dni iba leňošila, natriasala sa pred zrkadlom, skúšala si šatky a hrebienky do vlasov a snívala o tom, ako si po ňu príde bohatý ženích na bielom koni. Ale Maruška, to bolo niečo iné. Ráno prvá vstala, vodu zo studne nanosila, pec zakúrila, chlieb do pece vložila, prádlo vyprala, hriadky obriadila, drevo nachystala a ešte aj pieseň si pri práci spievala. Navyše, každým dňom rástla do väčšej a väčšej krásy. Jej oči žiarili ako 2 studničky. Vlasy mala dlhé, tmavé a odvábne a tváričku jemnú ako kvet v sade. Až sa raz macocha začala obávať. Takto si pre moju Holenu nepríde žiaden ženích. Každý chlap radšej pozrie na Marušku. Nie, musím niečo vymyslieť, aby som sa jej zbavila. Jedného dňa uprostred krutej zimy si Holena vymyslela: ja chcem kyticu fialiek, krásne voňavých, čerstvých, aby som si ich dala za pás a mohla k nim kedykoľvek privoňať. Macocha hneď vedela, koho pošle. Maruška, skríkla, prinies Holenke fialky a pamätaj, že ak sa vrátiš bez nich, viac do domu nevkročíš. Maruška sa zarazila, ale macocha prosila, ako by som teraz našla fialky. Všade je sneh a mráz. Keď počká sestrička do jary, natrhám jej plnú náruč. Ty sa ešte opovažuješ odporovať, rozkričala sa macocha. Holenka ich chce teraz. Ja ti hovorím, bez fialiek sa domov nevracaj. A tak si Maruška obliekla starý kabát, omotala si okolo hlavy šatku a vybrala sa von do zimy. Sneh sa jej lepil na topánky, vietor ju štípal do líc a dých sa menil na obláčiky pary. Kráčala, až jej nohy túli a srdce jej ťažko bilo. Len ja, úbohé dievča, v zime fialky nájdem, vdýchla si. Blúdila po lese, až došla na zvláštnu lúku a tam, čudo divné, horel veľký oheň. Okolo neho stálo 12 kameňov a na každom sedel vysoký muž. Niektorí mali vlasy biele ako sneh, iní zelené vence na hlavách, ďalší za slnečný lesk v očiach. Maruška sa skromne uklonila a tichým hlasom povedala: smela by som
svojich bratov a pokynul. Brat Marec, poď a sadni si na moje miesto. Marec, mladík so zeleným pencom a sviežým dýchom jary, zdvihol palicu a zakrúžil ňou. A hľa, sneh sa začal topiť, zem sa zazelenala a z nej vykúkli fialky. Celá lúka sa rozvoňala. Rýchlo si ich natraj, dievče, povedal Marec. Maruška sa rozžiarila, nazbierala plnú kytičku a sklonila hlavu. Ďakujem vám, dobrí mesiačikovia, nikdy na vás nezabudnem. Keď sa vrátila domov, celá izba sa naplnila vôňou fialiek, ale Olena s macochou namiesto radosti začali podozrievať. Odkiaľ ich máš? Zasičala Olena. Tam, vysoko na kopci, tam rástli, šepkala Maruška. Obe sa na ňu nevraživo pozreli, no už nič nepovedali. Na druhý deň Olena vstala, natiahala sa a vykríkla. Mám strašnú chuť na jahody, červené, sladké, šťavnaté a hneď teraz. Macocha prikývla a zvolala. Marušo, počula si? A švio, inak vieš, čo ťa čaká. Maruška sa snažila namietať, ale macocha, veď je január, jahody rastú len v lete, kde by som ich teraz našla. Mlč a bež. Nešťastná dievčina znovu vyšla do mrazu. Vietor bol ostrý, snehu ešte viac a cestičky sa stratili pod závejmi. No ona kráčala ďalej, hoci jej srdce ťažklo od beznádeje. Konečne dorazila na lúku, kde horel oheň a sedeli mesiačikovia. Poklonila sa im ešte hlbšie než minulé. Drahí mesiačikovia, povedala, pomôžte mi prosím, sestrička má chuť na jahody. Ak ich nedonesiem, vyženú ma. Január pokrútil hlavou. Dievča, veď je mráz a sneh, ako by mohli rásť jahody. Ale potom sa obrátil k bratom. Brat Jún, poď sa posadiť na moje miesto. Jún, mladý muž s tvárou opálenou, slnkom a kvetmi vo vlasoch, zdvihol palicu. Zakrúžil ňou a zem sa premenila. Tráva sa zazelenala, rozkvitli sa kríčky a na nich sa červenali dozreté jahody. Poď, Maruška, usmial sa Jún, nazbieraj si, koľko vládzeš. Maruška si natrála plnú zásteru, ďakovala dojatá a sa jej oči zaliali slzami a potom utekala domov. Olena sa na jahody vrela, ako by ich nikdy nejedla. Ani jedno ďakujem, iba omrvinky po nej zostali. No ani to Olene nestačilo. Tretí deň sa ozvala. Chcem jablčka, pekné, červené, šťavnaté a hneď. Macocha prikývla a vyhnala Marušku. Bez jablk sa nevracaj. Maruška šla zás. Cesta bola najťažšia zo všetkých. Vietor fúkal, že ju skoro povalil. Sneh jej padal do topánok a tvár mala celú červenú od mrazu. No predsa došla k ohňu. Tak čo si žiada tvoja sestra tento raz? Spýtal sa Január. Jablčka, dobrí mesiačikovia, šepla Maruška. Brat September, poď sa usadiť, prikázal Január. September, muž s košíkom ovocia pri nohách, zakrúžil palicou. Neďaleko vyrástla jabloň, zazelenala, zakvitla a obsypala sa jablkami. Maruška potriasla strom
nepozdravila, len zrúkla. Hej, starí detkovia, kde je ten strom plný jablok? Mesiačikovia stíchli. Január sa zamračil, zdvihol palicu a zakrúžil ňou. Nebo sa zatiahlo, spustila sa bujavica, snehu pribúdalo, až holena blúdila v závejoch. Kráčala, kým nezoslabla a nezmrzla. Macocha ju doma márne čakala, tak ona sa tam niekde napcháva jablčkami a mne nedonesie. Pôjdem si sama. Vybrala sa, ale aj ju zastihla snehová metelica. Vietor ju zmietol a už nikdy sa domov nevrátila. Maruška ich čakala niekoľko dní. Mala o ne strach, hoci jej ubližovali. Keď sa metelica utíšila, šla k mesiačikom. Január jej povedal: Netráp sa, dievča, stretol ich osud, aký si zaslúžili. Ty máš dobré srdce a šťastie ťa neminie. A veru aj neminulo. Maruška hospodárila sama a dobre sa jej darilo. Jej krása a dobrosrdečnosť neušli ani pešnému synovi Richtára. Zamiloval si ju a ona jeho tiež. A tak sa vzali, hospodárili spolu a šťastne žili. A mesiačikovia, tí z vysokého